Mozolány Pro Classic. Najlepší z najlepších slovenských kulturistov na jednom pódiu s absolútnou svetovou špičkou. Najväčšie svaly a najvytrenovanejšie telá po boku profesionálov na súťaži s priamým postupom na Mr. Olympia. Žilina sa stane hlavným mestom svetovej kulturistiky 3. a 4. mája. Doxbet Arena Žilina. Tretí, nachádzame sa v Banovciach nad Bebravou, netradične máme Mozolány magazín z terénu. Koná sa tu reprezentačný zraz Slovenskej asociácie kulturistiky, fitness a silového trojboja. Dnes uvidíme dievčatá, ktoré sa pripravujú na nomináciu na majstrovstvá Európy. Sám som zvedavý, v aké budú forme. Zdravím Štefana Petrika, ktorý je medzinárodný rozhodca, na Slovensku pôsobí ako predseda rozhodcovskej komisie. Chcem sa ho spýtať na formu dievčat, ako hodnotí momentálne reprezentačný zraz.
No, môj názor je ten, že dievčatá sú adekvátne pripravené k blížiacim sa súťažiam. Najskôr to budú v Nitre, majstrovstvá Slovenska, no a majú ešte mesiac, prakticky 4 týždne do majstrovstiev Európy v Santa Zuzane. Takže záleží na nich, jak tú formu, ktorú momentálne majú, jak ju zúročia, aký režim zvolia, no a ja im opiteľne držím palce, aby sa dobre pripravili v Nitre, aby my rozhodcovia sme mali ľahšiu úlohu, no a aby sme videli peknú formu našich dievčat. Prekvapil ťa niekto z tých dievčat pozitívne alebo negatívne? Známe dievčatá minulosti, čo získali majstrovské tituly, myslím na majstrovstvá Európy, respektíve sveta, sú kvalitne pripravené a ja si myslím, že je to veľmi dobrý potenciál pred blížacimi sa tohto ročnými majstrovskými súťažami. Sú dobre pripravené. V medzinárodnom kalendári IFBB na majstrovstvách Európy bude chýbať kategória ženskej kulturistiky. Aký máš na to názor? No pokiaľ mám povedať svoj osobný názor, tak je to spôsobené aj tým, že rozhodcovia na medzinárodných súťažiach tú ženskú kulturistiku hodnotili, môj osobný názor je tak, ako sa nemá. Predsa mali hodnotiť ženský tvar tela, súmernosť, symetriu a potom až svalový rozvoj a bohužiaľ niekedy sám som bol účastníkom súťaží rôznych, kde to tak nebolo, takže aj to je jeden z dôvodov, prečo sa zvažuje zmeniť systém ženského fyzík tak, aby tam sa hodnotili dlhé svaly, aby súmernosť, to bola ženskosť, aby to išlo do popredia a osvalenie, aby bolo až druhorade. Na ktorých súťažiach ťa tohto roku uvidíme v úlohe rozhodcu? Tak najbližšie budem rozhodovať majstrovstvá Slovenska, budem ako hlavný rozhodca juniorov, no a potom budem v Žiline rozhodovať, kde sa teším, pochopiteľne, je to vrcholná súťaž u nás, majstrovstvá Slovenska, mužov, budú tam aj pohárové súťaže, prakticky bude to taký celodenný mozolány. Takže toto bol Štefan Petrík, medzinárodný skúsený rozhodca, uvidíme sa na mozolány klasik. Na reprezentačnom zráze sa objavila aj Denisa Lipovská, ktorá sa pripravuje na jarnú časť sezóny. Ako si spokojná momentálne so svojou formou? Vieš čo, ide to dobre. Ide to možno rýchlejšie, ako som čakala, lebo som trošku hodila dietku, idem trochu na nejakom novom systéme, takže som prekvapená, že to ide rýchlo, tak asi trošku zase spomalím, aby som to neuhnala a teším sa na jar. A ten nový systém prezradíš nám, alebo je to top secret? Vieš čo, nie je to žiadna novinka, je to ketogénna dieta, takže skúšam takýto nový spôsob, trošku na viac, ako si udržať trošku viacej svalovej hmoty, aby som nepadla príliš na hmote. A zatiaľ vyzerá, že to je dobré. A hlavne také nové, takže sa teším z toho, že môžem iné veci zrazu, ak som predtým nemohla. Menila si aj systém tréningu, alebo si zmenila iba systém diety? Systém tréningu ani nie. Ja si idem klasicky 5-krát do týždňa, mám potom zatiaľ 2 dní pauzu, takže to mi vyhovuje. Idem v podstate stále čo najviac silové tréningy a čo to dá, koľko vládzam. Takže. Ciele na jarnú časť sezóny? No tak zúčastniť sa všetkých súťaží, hlavne udržať si zdravie a čo sa týka výsledkov, tak ja verím tomu, že budú čo najlepšie. Čiže plánuje sa zúčastniť majstrovstiev Slovenska, tam je samozrejme cieľ nominovať sa na Európu. Počítaš potom, pokiaľ teda to dopadne dobre, že by si sa zúčastnila aj na Olympii amatérskej? Áno, toto som zvažovala, lebo na jeseň som vlastne v Prahe nebola a možno som to trošku aj oľutovala, lebo mala som tam možno šance sa naozaj dobre umiestniť. Takže teraz, keď podržím formu a zdravotne to bude všetko v pohode, tak určite si dám ešte v júni tú Prahu a samozrejme mozolány klasik. Takže držíme prsty a vidíme sa aj na mozolány klasik. Pri mikrofóne máme Bašu Sečkarovú Bunčakovú, ktorá sa takisto pripravuje na nominačné súťaže. Chcem sa spýtať na začiatok takú otázku, že vieš, kde budeš pretekať? Budú to bikini fitness alebo klasický fitness? No, na majstrovstvách Slovenska v Nitre pôjdem v kategórii fitness a na mozolány pôjdem bikini. Skvelá odpoveď, takže uvidíme ju aj v Žiline, aj v Nitre. S formou si spokojná momentálne, ako sa cítiš? To mi ty povedz, pán tréner. Tak ja tam z môjho pohľadu vidím nejaký progres, ešte tam trošku roboty je, ale mohli by sme to stihnúť. Ja by som k tomu chcela povedať, že sa to rozbehlo zatiaľ, mám taký pocit. A
tie rezervy sú v tých nohách, tie spodné časti, ale tak to asi u mňa bolo vždy. Ale ten čas, ktorý ostáva, myslím si, že je to pohodne. Robíš aký systém stravovania teraz? Akú dietu? No, nízkosacharidovú. By som to povedala iba tak jednoducho. Systém tréningu, koľkokrát do týždňa teraz cvičíš? Ježiš, ja cvičím aj 6 dní v týždni. Fakt, ja si dávam voľno, vyslovene len vtedy, keď to cítim, proste, že už nevládzam. A trénujem dvojfázovo, už ráno zaradím tých 3-4 hodinu až hodinu kardia. Plavky nové už máš urobené, ušité? Nemám. Ani zostavu ešte nemám. Takže nič prekvapujúce, stále všetko po starom, ale my veríme, že Baška to stihne. Uvidíme ju teda nielen v Nitre, ale aj v Žiline a potom sa uvidí, ak to všetko dobre dopadne, tak aj na Olympii v Prahe. Čaute. Ďalšia reprezentantka, ktorá sa zúčastnila zrazu, je Monika Rosenbergerová. Tak. Moniky sa spýtam, ako je v súčasnej dobe spokojná so svojou formou, či príprava ide podľa predpokladov. Zatiaľ som spokojná, snažím sa, takže začalo sa to hýbať dole, tá váha, takže snáď to bude lepšie a lepšie, no. Objemovú hmotnosť si mala na maxime koľko? Objemovú na maxime 56. Na majstrovstvách Európy, keď sa ti podarilo zvíťaziť, tá hmotnosť bola koľko? 48,9 mám takú súťažu. Pri tej váhe sa cítiš v pohode, hej? Dobre. Pri tej váhe sa cítim dobre, čo sa týka formy, ale niekedy, keď to už veľmi vylezie a keď som bola na nominácii, tak tam už som bola veľmi chudá, aj keď ako bolo vidno, čo malo byť vidieť, ale myslím, že som nabrala aj na hnutie, myslím si to. Menila si nejaký systém prípravy v tejto jarnej časti oproti teda minulému roku? Príprava? No, skôr meníme tréningy. Preto som mala inak tréning, teraz zase inak, aby teda tie svaly nezaspali a aby sa hýbali, takže v podstate všetko je tak, ako bolo, aj tá strava. Sme pri tej strave, ja ťa stále vidím niečo papať. Aký máš systém stravovania? Lebo pomerne hodne sacharidov konzumuješ. Systém stravovania mám taký, že teda aspoň každé 2-3 hodinky niečo papkám, aby sa mi to rozhýbalo. Lebo predtým, pokiaľ som to mala také prispaté, fakt ten metabolizmus, tak som koľkokrát aj 3-4-5 hodín nemusela jesť a to, čo som mala určené na ten celý deň, tak som nevedela zjesť ešte večer, aj dáme tomu ten tvaroh, už mi bol veľa. Takže teraz, keď sa mi to rozbehne, že to cítim a už fakt som hladná často. Ale teraz som bola pár dní bez sacharidov, takže tiež sa to celkom rozbehlo, som si všimla. Ale ja mám tie sacharidy, mne oni pomáhajú. Taká otázka, tie sacharidy si ubrala kvôli zrazu, chcela si vyzerať lepšie? No, aj kvôli zrazu, ale mala som oslavu pred týždňom a tam som si teda dala do tela. Takže aj kvôli tomu. Si to nabúrala trošku. Nabúrala, tak som, aby som teda nič nepokazila, tak som pre istotu dala nuly. Aké si si stanovila ciele pre tú jarnú časť sezónu? No, tak snáď dopadnem čo najlepšie, lebo konkurencia je dosť vysoká, takže keby som aspoň teda na tých majstrovstvách Európy obhájila titul, pokiaľ teda je možnosť súťažiť aj za Masters, tak by som išla za Masters. Takže ja dúfam, že teda by to mohlo byť repeat, znova to isté. Chcela by si súťažiť aj v kategórii ženy, aj v kategórii Masters? Pokiaľ to bude možné, tak áno. Držíme. Teda, ale ak bude len jedno z toho, tak aspoň skúsim teda to Masters. Držíme palce a okrem iného sa uvidíme na Mozolane Classic. Áno, teším sa. Sabina Pleváková je úradujúca majsterka sveta v kategórii ženy. Je úradujúca európska šampiónka v juniorskej kategórii. Teraz sa pripravuje takisto na nomináciu do Santa Zuzany na majstrovstvá Európy. V akej kategórii budeš pretekať? Budeš pretekať už medzi ženami alebo stále budeš obhajovať titul medzi juniorkami? Tak vyzerá to zatiaľ, že juniorky, ale rada by som sa pokúsila nominovať aj na tie ženy. Keďže viem, že minulý rok štartovali dievčatá, napríklad ako Adela Ondrejovičová, aj v juniorskej, aj v ženskej kategórii, tak by som bola rada, ak by som mala formu, keby to bolo umožnené aj mne. Ako si momentálne spokojná s tvojou formou? Tak myslím si, že to ide dobre. Dúfam, že nie až príliš, aby som to udržala, takže dúfam, že to pôjde takto ďalej. Ako máš aktuálnu váhu? 50 kg. Na tom súťažnom pódiu
keď bereme do úvahy to víťazstvo na majstrovstve sveta, si mala akú hmotnosť? Tam som mala 48 kg a takisto by som chcela, aby to bolo aj tento rok, ale predpokladám, že pri tej istej váhe by to mohlo vyzerať lepšie. Ciele na tento rok, vyhrala si prakticky už všetko, čo sa dalo. Máš nárok aj na profesionálnu kartu. Neuvažuješ o tom, že by si už prestúpila do toho profitábora? No tak ciele na tento rok sú, ja by som strašne, strašne rada chcela vyhrať nejakú absolútku. Sice sú to strašne vysoké mety, ale tak budem sa snažiť, dúfam, že aspoň forma tomu bude zodpovedať, aj keď sa mi možno nepodarí obhajiť nič, ale dúfam, že formou nesklamem. Rada by som mala ešte aj nejaký ten kov z tých žien z Európy a potom už by som rozmýšľala nad tou profikartou. Takže keď to všetko dobre dopadne, uvidíme sa v Nitre, potom je Mozolany Classic, majstrovstvá Európy a predpokladám, že by si chcela súťažiť aj v Prahe na amatérskej olympii. Zatiaľ áno a tiež to závisí od formy. Minulý rok som ťahala dosť dlho. Už ku koncu to bolo také, že som mala 46 kg ledva, takže tak, aby som tomu neuškodila, keďže už tá jeseň potom zase začína dosť skoro, takže si to dobre rozmyslím. Menila si nejako systém prípravy v tomto roku? V podstate áno, nejdem vôbec nejakých veľa opakovaní, takže držím to na takých vyšších váhach, tak zatiaľ to vyzerá, že to je lepšie. Myslím si, že som zlepšila aj chrbát, čo vždycky bolo u mňa také minus veľké. Tak dúfam, že to udržím, ako pán Hečko povedal, že to nemám zodreť, tak dúfam, že sa to nestane. Toto bola Sabina Pleváková, ktorú taktiež uvidíme na Mozolany Classic, všetci sa na ňu tešíme. A oprávnene, lebo máme sa na čo tešiť. Ďakujem. Miška Brutenič bola taktiež pozvaná na reprezentačný zraz, aby sme skontrolovali jej formu. Určitý progres tam urobila. Spýtame sa jej, ako je ona spokojná so svojím výsledkom. Takže spokojná. Do dnešného rána som spokojná bola. Ako som videla dneska dievčatá, tak mi trošku padla taká nádej, že som si myslela, že to bude lepšie, ale ako som zbadala, tak som začala na sebe si všimať akože aj chyby, dosť veľké, čiže neviem ti to takto povedať, keď uvidím fotky, tak to budem vedieť zhodnotiť, ale zatiaľ trošku sklamaná možno. Aká bola najväčšia zmena v tom tréningu oproti tomu zrazu predtým? Uplynulo zhruba 30 dní, čo si zmenila? Pridala som kardio, začala som kardiovať tak 3-4 krát do týždňa a hlavne to bolo všetko, že som zmenila stravu. Zmenila som sacharidové vlny a tomu zabralo to, hej, tie vlny. Hmotnosť sa v porovnaní s tým predošlým zrazom ako zmenila? Váha klesla o 1,5 kg od predošlého zrazu. Stále si taká motivovaná ako posledný krát, keď sme sa rozprávali spolu? Som stále motivovaná určite, tak idem si svoj sen a hlavne to robím pre svojich fanúšikov, ktorým veľmi ďakujem za podporu a ktorí mi niektorí x-krát píšu, že oni nepotrebujú žiadnu medailu na to, aby som ich motivovala, ale proste ja im chcem dokázať, že nielen ľudia, ktorí majú predispozície na to byť chudí, môžu vyhrávať alebo zúčastňovať sa takýchto súťaží, hej. Čiže dokáže to človek, ktorý má nadvahu, za seba spraviť fitnessku alebo bikinárku alebo čokoľvek chce a môže zúčastňovať takýchto súťaží. Takže toto bola Miška Brutenič. Mišku okrem iného uvidíme taktiež na Mozolany Classic. My jej držíme palce, aby sa jej podarilo splniť ten cieľ, ktorý má a podarilo sa jej nominovať na majstrovstvá Európy. Ďakujem. Ďalšou z reprezentantiek je Iveta Kuglerová, ktorej sa minulý rok podarilo získať titul majsterky Európy. Dneska na zráze tá forma ešte nebola 100%, samozrejme máme dosť času na to, aby sa to doladilo. Ako teda tú prípravu vnímaš ty, kde vidíš tie rezervy najväčšie ešte? No, tak určite v oblasti brucha, s tým som mala ešte také menšie alebo väčšie problémy. Takisto stehna ešte trošku doladím. No a no, budem viacej dietovať, takže zatiaľ som mala také lehárko, dovolenku, pre seba akože. No a teraz vlastne od budúco týždňa idem na to. V koncu sa naštartujem a zamerám. Oproti minulosti menila si nejaký systém tréningu a stravy? Áno, trošku som začala dynamickejšie na tréning, keďže už aj celkovo už dlhšie aj trénujem a metabolizmus sa mi spomaluje, takže dávam super série do tréningu taktiež strava, to mi bude viacej upravovať, takže vidíme, čo to dá.
Ciele pre túto časť sezóny, aké si dávaš? Jaj, tak keby sa podarili tak, aké boli minulé, tak samozrejme. Keď to zhrnieme, tam si bola majsterkou Európy, ešte aké tam boli ďalšie výsledky? Miesto Slovenska, sveta a potom znova tretie miesto na Amatúr Olympia. Takže túto jarnú časť sezóny chce sa pripravovať na tú nominačnú súťaž, ak by sa to podarilo, ideš na Európu, potom by si chcela ísť ešte na Olympiu do Prahy. Určite by som chcela. Držíme ti palce, samozrejme, keď to všetko dobre dopadne, uvidíme sa taktiež na Mozolane Classic. To bude veľmi rada. Okay. Pri mikrofóne máme reprezentačného trénera Luboša Matejčku, ktorého sa spýtame, ako hodnotí zraz ženskej časti reprezentácie. Dnes sme absolvovali druhý reprezentačný zraz našej ženskej reprezentácie. Dievčatá sa zúčastnili v hojnom počte ako prvýkrát. Nemám výhrady voči žiadnej, že by prišla nepripravená, čo sa v minulosti stávalo. Už sa to nestáva, to je veľmi dobre. To znamená, že všetci spravili krok dopredu. A o všetkom, o celej nominácii rozhodnú nominačné preteky v Nitre. Bude to veľmi ťažké, pretože